A to ma tu necháš samú? Zatvorenú v dome s týmito šialencami? Ja tu máš mamu. Peťa, ale ja nie som malá. Ja potrebujem žiť. Dobre, tak keď si niečo nájdem, tak môžeš ku mne prísť. Na návštevu. A už vieš, kam pôjdeš? Peťuška. To si naozaj myslela vážne. Mami, nesnaž sa ma prehovoriť. Ja už mám dosť toho teroru. Ale veď ich poznáš, akí sú. Vybuchnú ako sopka, za 2 dni si ani nespomenú. Ja nebudem čakať 2 dni. Musím odísť. Nemôžeš ich takto odsudzovať. Inak aj mňa šokovala predstava, že by Šimon mohol byť môjim zaťom. Prepáč. Ale veď sa ešte neberú. Ale môžu sa. Časom. Dobre, mami, tu nie je len o Šimona. Hej, vy by ste ma chceli inú. Nože, je mi to ľúto, ja som takáto a nebudem sa meniť. Zlatinko, vieš, že ja ťa milujem takú, aká si. Vieš to. Tí dvaja dolu nenávidia. Oh, prosím ťa. Peti, netráp sa. Ani jedna tu nesplňame otcové kritéria. Ale možno, keby si s ním každý večer popíjala pálenku... Nepáči sa mi, že takto hovoríš o svojom otcovi. A mne sa nepáči, že mi zaklincoval okna. Dobre, ja sa s ním porozprávam. Ospravedlním sa ti a všetko bude v poriadku. Áno, a potom čo? Keď najbližšie budem chcieť ísť na rande, tak sa ho spýtam? Nie. Zozbíraš všetky podpisy od členov tejto rodiny. Prestaň, poď sem, zlato, poď sem, sadni si. Dievčatá, vy ste moje dievčatá. Ja viem, že ste šikovné a schopné a viete sa same o seba postarať. Nechcem, aby si odišla, ale ak si to tak želáš, tak... Mami, ja tu nechcem zostať do svojej staroby. Chcem si svoj život zariadiť podľa seba. Chápem. Kam vlastne chceš ísť? Niečo si vymyslím. Neboj sa. Mami? A... Nemohla by som ísť tiež? Veď dve by sme si poradili lepšie ako jedna. To určite nie. Ty si ešte príliš mladá. Tak. Som zbalená. Peti, ale nebude za tebou smutno. Nie, neplač, prosím. Nechu. Mami.